Že ak niečo ukázalo toto hlasovanie o ústave, tak presne ukázalo, ako by vyzerala tá alternatíva voči súčasnej vláde. Stačí si pozrieť iba spravodajstva piatkových televízií. Matovič útočil na Šimečku, Šimečka na Matoviča, Remišová na svoju stranu už pomaly bez ľudí. Toto je tá alternatíva, ktorú, pán Karas, vy ponúkate a ktorej chcete byť súčasťou. Ak sa niečo ukázalo po tomto hlasovaní, je, že táto vláda nemá alternatívu, pretože jej alternatíva by bol presne návrat do rokov 20 až 23. To si ľudia po schválení ústavy mohli presne zmotniť, že aké hádky, aká nenávisť, aká žlč by tu bola vo verejnom priestore, kedy sa presne ukázalo a pripomenulo sa to, prečo padla vláda Igora Matoviča následne pána Hegera, pretože sa nevedeli dohodnúť na ničom. Takto by to vyzeralo, to vaše vládnutie. Vy s Progresívnym Slovenskom a ešte s Matovičom, to by bolo jedno peklo pre ľudí a Boh ochraňuje Slovensko, keby sa toto niekedy ešte na Slovensko malo vrátiť späť.